dobre, tak sme v Richmonde na nových v novej motokárovej hale. Je dvojposchodová, ako vidíte. Sú tu dve layouty trati, takže ja som si myslel, že to bude celé prepojené a mega dlhé, ale sú to dve krátke trate, ale obidve sú na dvoch poschodiach, no len sú elektrické a bohužiaľ, no není to ono, lebo proste dole kopcom, kde to je nebezpečné, tak dokým nejazdíš 10 pretekov, čo je strašne drahé, tak ti to neodomknú na 100% a tým pádom dole kopcom ťa to brzdí samo, takže vlastne môžeš držať celý čas plný plyn a aj tak všetko zvládneš, takže proste ako keby si jazdil videohru s nejakými cheatmi, alebo keď si nastavíš nejakú obťažnosť pre začiatočníkov v podstate. Ale tak tie bumpy sú celkom sranda. No a teraz dole kopcom má to automaticky brzdí, to je akože totálne o ničom. Takže vlastne všetko idem znovu na plný plyn. Túto nohu vôbec nemusím ani používať a no, je to proste pre širšiu masu ľudí, aby sa tu na niekto nezabil, takže proste samozrejme chápem, prečo to tak je, ale my sa tu ani sa nedokážeme dobehnúť. Akože táto pasáž je v pohode, táto zákruta, tu na to zrýchli, tu na pam, hore, tu na kúsok nadskočí tá motokára, tu na dole. No, hrozné. To pribrzdenie je absolútna sračka. Tú skupinku som už dobiehal aj predtým. Toto je náš druhý pretek zo 4. 2 preteky na jednom layoute a 2 preteky na druhom layoute. No a to bolo všetko, už nám proste, ja stále som držal plný plyn, ja som ani raz nebrzdil. Takže tak no, takže tieto preteky sú pre rodinky. No a toto je layout, ktorý sme išli predtým, ale som nenatáčal, lebo sme sa chceli do toho dostať, ale tu nás sa nemusíš do toho ani dostať, lebo to proste ide mega pomaly. Na pasážach dole kopcom to proste brzdí samo. No, ale si nám to zrýchlili už, ty kokos, takže už je to zábavnejšie. Poď!
normálne som, ako to už je rýchlejšie, tak už som prestal, už som zabudol aj rozprávať. Takže tak no, takže už keď to bolo rýchlejšie, tak to bolo zábavnejšie, ale stále to proste pribrzďuje, jo.